medzi Banskou Bystricou a Ružomberkom vyvierajú pramene minerálnych vôd, ktoré tvorili prírodné liečivé zdroje kúpeľov Korytnica. Povesť hovorí, že liečivú silu prameňov objavil valach, ktorý pri prameňoch pásol ovce. Všimol si, že choré ovce sa každý večer zastavili pri studničke a napili sa z nej vody a na druhý deň boli uzdravené. Neskôr, keď aj na valacha prišlo zle a žiadne odvary neúčinkovali, rozhodol sa, že aj on vyskúša vodu zo studničky. Po pár dúškoch sa jeho bolesti zázračne stratili. Kúpele Korytnica v Liptovskej osade boli pre svoju polohu najvyššie položenými kúpeľmi na Slovensku. S ich výstavbou sa začalo v roku 1824, no oficiálne začali fungovať až v roku 1850, kedy bol postavený prvý kúpeľný ústav, čím sa začal ich skutočný rozmach. Komplex kúpeľov predstavoval relaxačný raj, kde sa liečili pacienti trpiaci tráviacimi ťažkosťami, onkologickými chorobami, poruchami látkovej výmeny, osteoporózou a chorobami z povolania. Pri prameňoch stretneme dospelých pacientov, no aj tých najmenších, ktorí sa tu uzdravujú po infekčnej žltačke. Liečivá voda už mnohým pomohla. Základným liečivým zdrojom bolo 8 prameňov minerálnych vôd s pozoruhodným obsahom oxidu uhličitého. Liečivé pramene sa balneologicky využívali predovšetkým na pitné kúry, baňové kúpele, alebo sa voda plnila do fliaš a predávala ako liečivá. A pre tých, čo sa bez korytnickej Žovky alebo Vojtecha ani doma nechcú zaobísť, slúži moderná plniareň, ktorá za zmenu naplní až 12 000 fliaš liečivej vody spod prašivej. Popri prírodných minerálnych vodách boli významným liečebným faktorom i klíma a prírodné podmienky okolia. Na prelome 19. a 20. storočia sa Korytnica stala najvýznamnejším kúpeľným centrom Rakúsko-Uhorska. Do tohto rozkvetu však zasiahli dva požiare v rokoch 1911 a 1921, kedy bola väčšia časť kúpeľov úplne zničená. K životu boli prinavrátené až v 30. rokoch 20. storočia. Od roku 1940 boli kúpele vo vlastníctve štátu až do roku 1995, kedy boli sprivatizované. V tom období sa uskutočnila i súťaž o návrh ich úplnej rekonštrukcie, ktorá sa však nikdy neudiala. Kúpele Korytnica boli pre verejnosť definitívne zatvorené v roku 2002. Rozbité a vylámané okná i dvere, prepadnuté stropy, zvyšky rozkradnutého materiálu, zničené múry a strechy kúpeľných budov. Dnes kúpele Korytnica chátrajú a na ich niekdajšiu slávu môžu len spomínať, i keď sú kúpeľné budovy pre svoju pôvodnú architektonickú hodnotu zapísané v zozname národných kultúrnych pamiatok.